Ahoj, v tomto krátkom videu ti vysvetlím, ako môžeš jednoduchým bezplatným trikom zvýšiť počet rezervácií z tvojej webovej stránky. Ako prvé, pravdepodobne už poznáte Calendly. Calendly je nástroj, ktorý umožňuje firmám prijímať rezervácie prostredníctvom kalendára. Má tiež bezplatný plán, ktorý vám v niekoľkých kliknutiach umožní vytvoriť vašu stránku rezervácií. Keď ho raz vytvoríte, stačí, ak prejdete na widget tlačidla sociálnych sietí, ktorý zadarmo ponúka callwell.eu. Odkazy na oboje nechám v popise tohto videa. Vďaka tomuto nástroju môžete vytvoriť tlačidlo, ktoré nainštalujete na svoju webovú stránku a ktoré bude presmerovávať na vašu vstupnú stránku Calendly na prijímanie rezervácií. Jeho nastavenie je mimoriadne jednoduché. Stačí vybrať Calendly, skopírovať odkaz našej landing page, ktorú sme vytvorili pomocou nášho účtu Calendly, graficky nakonfigurovať náš widget s rôznymi prispôsobeniami a animáciami. A následne jednoducho generovať skript, ktorý bude slúžiť na inštaláciu tohto tlačidla na našu webovú stránku. Keď to bude hotové, stačí skopírovať tento kód a nainštalovať ho na vašu stránku. Ak napríklad používate WordPress, môžete si v priebehu niekoľkých kliknutí stiahnuť venovaný plugin. Po uložení sa tlačidlo widgetu vytvorené z Callwell objaví na mojej webovej stránke. Používatelia, ktorí na neho kliknú, budú presmerovaní priamo na stránku s rezerváciami Calendly, ktorú sme predtým vytvorili a veľmi jednoducho a intuitívne si môžu zarezervovať svoj termín. Dúfam, že tento sprievodca bol dostatočne zrozumiteľný. Teraz ti ukážem potenciálne ďalšie riešenie, ktoré je platené a mohlo by byť veľmi zaujímavé, keď tvoja firma veľa pracuje s kanálmi okamžitých správ, ako je WhatsApp. V tomto zmysle ti odporúčam pozrieť sa na Callwell, ktorý je CRM navrhnutý pre aplikácie na správu správ, čo umožňuje mať zdieľanú schránku na správu v rámci firmy, vytvárať automatizácie a chatboty na WhatsApp, Instagram, Facebook, Messenger, Telegram a ďalších a navyše ti umožňuje prostredníctvom našej verejnej API vytvárať automatizácie spojené s Calendly. Toto môže byť veľmi zaujímavé, napríklad pre automatizované odosielanie pripomienok na WhatsApp zákazníkom, ktorí si rezervovali stretnutie. Či už na potvrdenie termínu stretnutia alebo pripomenutie niekoľko hodín alebo dní pred dátumom samotného stretnutia. V našej dokumentácii nájdeš podrobné príručky s videami, ktoré ti krok za krokom veľmi jednoducho vysvetlia, ako vytvoriť tieto dynamiky. Týmto končím, ešte raz vám ďakujem za sledovanie nášho videa a neváhajte nás kontaktovať s akoukoľvek otázkou. Dovidenia.